Teraz si urobíme kontrolu strekovačov z vozidla Porsche 928. Jedná sa o 4 vstrekovače z jednej rady valcov, ktoré sme predtým testovali na tejto stolici. Strekovače boli vyčistené v ultrazvuku, v špeciálnom čistiacom režime za pomoci testovacej stolici. Skúsenosť pri čistení strekovačov je taká, že 90% strekovačov, ktoré majú problém s rozprachom alebo s množstvom paliva, sa po servise ultrazvuku a na stolici stabilizuje do hodnoty rádové maximálne 10% odchýlky v množstve paliva, čo je u starého auta veľmi dobré. Za chvíľku sa nám skončí test a uvidíme výsledok po servise u strekovačov z prakticky 30 rokov starého vozidla Porsche 928. Koniec testu. Myslím, že výsledok je v tomto prípade veľmi dobrý.